Dobrý deň, moje meno je Juraj Mičák a spoločnosti Mediatek som zodpovedný za distribúciu značky reprosústav DB Technologies. Muzikanti, hudobné skupiny, ozvučovateľia, DJ celé roky zháňali reprosústavy, ktoré by boli výkonné, dobre hrajúce, zároveň ľahké a ľahko prenosné. Odpoveďou na všetky tieto požiadavky je práve Opera Digital séria od DB Technologies. Opera Digital je séria plastových aktívnych reprosústav s integrovaným digitálnym Class D zosilňovačom značky DigiPro, veľmi ľahkými neodymovými magnetmi, čo zaručuje nízku hmotnosť týchto reprosústav. Opera Digital Series poskytuje kompletný range reprosústav od najmenších 200W 8-palcových reprosústav až po najvýkonnejšie 600W 15-palcové reprosústavy. Číslo na začiatku vždycky znázorňuje výkon vo vatoch, ďalšie čísla vyjadrujú rozmer basového meniča. Ako som povedal, jedná sa o aktívne reprosústavy, to znamená, že na zadnej strane každej reprosústavy je integrovaný digitálny Class D zosilňovač, v ktorom je zabudovaný DSP procesor, ktorý sa stará o tepelný limiter, RMS limiter, ktorý sa stará o delenie pásma, čo funguje ako aktívna výhybka, čo zaručuje vernú reprodukciu zvuku. Ďalej tu máme pulzný zdroj, ktorý dokáže pracovať od 93 do 230 V, čiže reprosústava je maximálne flexibilná v každej situácii. O reprodukciu zvuku sa starajú dva meníče, čiže reprosústava je dvojpásmová, takisto zosilňovačový systém je tzv. Biamp, to znamená, že každý meníč je napájaný vlastným zosilňovačom. V tomto videu si predstavíme dve reprosústavy z najvýkonnejšieho radu Opera Digital, to znamená 600-ková séria, konkrétne sú to reprosústavy Opera 610D a Opera 605D. A ako som povedal, číslo na začiatku značí výkon, to znamená výkon týchto reprosústav je, alebo zosilňovačov integrovaných v týchto reprosústavách je 600W RMS. Opera 610D je 10-palcový aktívny reprobox, Opera 605D je 15-palcový aktívny reprobox. Oba tieto reproboxy je možné umiestniť na statív, ako vidíte na tomto videu, alebo ich použiť ako pódiový monitor, čo je ideálne pre kapely, DJ-ov a podobne. Hmotnosť týchto reprosústav je veľmi zaujímavá. Opera 610D váži iba 9,9 kg, Opera 605D váži pri svojich rozmeroch a výkone iba 12,9 kg, čo je vo svojej triede, vo svojej kategórii, dá sa povedať, unikátom. Opera 605D je ideálna reprosústava na live aplikácie pre mobilné kapely, mobilných DJ-ov. Poskytuje naozaj komplexný zvuk, dokáže hrať od najspodnejších frekvencií. Opera 610D je vhodná najmä do kompaktných PA systémov v spolupráci s basovým reproduktorom. Pre menšie podujatia je možné použiť ju ako full range satelit. Ako som povedal, jedná sa o aktívne reprosústavy, to znamená, každá z týchto reprosústav má zabudovaný digitálny Class D zosilňovač. Na zadnej strane všetkých reprosústav zo série Opera Digital môžeme vidieť integrovaný digitálny zosilňovač značky DigiPro. Pripojiť môžeme XLR konektory, takisto 6,3 mm jack. Do každej reprosústavy je možné pripojiť linkový signál alebo priamo mikrofón. Ak reproduktory zo série Opera Digital majú hrať ako samostatné reprosústavy, na zadnej strane sa taktiež nachádza tlačidlo flat alebo proceset. DSP procesor sa stará o korigovanie ekvalizácie reprosústavy, to znamená, ak reprosústava hrá ako samostatne hrajúca bez použitia subwooferov, je dobré zatlačiť si toto tlačidlo a zvuk bude prispôsobený pre tento typ použitia. Ak hľadáte kvalitne hrajúcu, ľahko prenosnú a výkonnú reprosústavu, Opera Digital je tou správnou voľbou pre vaše použitie.